Vážení ľudia, zdravím vás od dneskažšieho druhého dňa nemeckého poháru, ktorý sa hrá v Nemecku. Dneska je to tentokrát sobota pred zápasom Slovensko-Nemecko. Dneska by som chcel uvieť, že sa hral už jeden zápas, ale to si povieme už za chvíľočku. Predstavíme si základné zostavy. Dneska do brány proti Nemecku si Slovensko dá Mateja Tomeka. Rozhodli sa to, že dneska dajú jeho, lebo je silnejší ako Eliáš. Prvá obranná formácia Ďaloga, Golian, druhá Ivan Korenčík, tretia Mudrák, Petrovický, štvrtá Stacha, Turan. V útoku bude prvá formácia Búček, Celárik, Cingel, druhá Čacho, Faško Rudaš, Reurčák, tretia Kašlík, Lukošík, Menárik, štvrtá Petráš, Pospíšil, Roman a náhradníkmi Takáč a Tamášik. Program dnešného dňa už bolo jedným zápasom, kde Rakúsko vyhralo nad Dánskom 3-2 a ešte nám chýba tento zápas Slovensko-Nemecko, ktorý dneska o 18:00 štartuje. Ďakujeme vám a uvidíme sa po zápase.